Kúkneme na povrch zemský v obci Bojná pri Topolčanoch, kde sa podarilo objaviť unikátne nálezy, ktoré prepisujú našu najdávnejšiu históriu. Viete, ja na prednáškach niekedy používam taký slogan, že budúcnosť je jasná, len minulosť sa stále mení. Za prvé, pred 10 rokmi sme ešte nevedeli, že na Slovensku existuje centrum tohto typu, zrejme kniežacie sídlo. Reč je o hradisku Valy, ktoré je jedným z 5 v chotári obce Bojná. Odborníkov privádza k novému poznatku, že moc vo Veľkomoravskej ríši nebola centralizovaná len v Nitre. Históriu prepisujeme aj v tom ohľade, že Bojná sa oprávnene spája s dokladmi najstaršieho kresťanstva na našom území. A to už pred misiou Cyrila a Metoda, ktorí na Veľkú Moravu prišli v roku 863. Nie je to žiadna senzácia a vlastne každý vzdelaný človek by mal vedieť, že tu naozaj vierozvescovia prišli do prostredia, kde už kresťanstvo zapúšťalo svoje korene. Nasvedčujú tomu vzácne umelecky prepracované plakety, ktoré viacerí odborníci zaraďujú do obdobia pred byzantskou misiou solúnskych bratov. Predpokladajú, že boli súčasťou dreveného prenosného oltára. Dve z týchto plakiet naviac nesú prvé konkrétne doklady písma ako v rámci národných dejín. Je to drobnosť, sú to krátke nápisy a je to úžasná vec. Rukolapný dôkaz o používaní latinky v období Veľkej Moravy na našom území pred objavmi z Bojnej neexistoval. Latinské písmená, ktoré používame dodnes, k nám mohli prísť z Franskej ríše, teda z územia dnešného Nemecka. Práve odtiaľ, alebo tiež z Talianska sa k nám rozšírila aj kresťanská viera. Hoci Cyril a Metod neboli podľa historikov prví vierozvesci, ich význam je nenahraditeľný. Tú novú vieru priniesli ľuďom v ich vlastnom jazyku, pretože ovládali staroslovenský jazyk. Vďaka tomu mohli ľudia viere porozumieť a prijať ju za svoju vlastnú. Bojná je jedným z mála miest, kde vidno masové doklady kresťanstva, väčšinou krížiky, ktoré sa aplikovali na opaskoch, konských postrojoch, na výzbroji, na keramike. V 8. 9. storočí naši predkovia žili v veľmi skromných podmienkach, tzv. Polozemniciach, boli to drevené stavby, napriek tomu však zamykali. Zrejme boli majetní, mali čo zamykať a taktiež boli mimoriadne zruční. Predpokladá sa, že boli tiež výborní sokoliari a odvážni bojovníci. Toto hradisko meria dokola 2 kilometre, má 12 hektárov a teraz je otázkou, proti komu takéto úžasné opevnenia budovali. Hradisko, ktoré bolo pred vyše 1200 rokmi silnou pevnosťou, obklopujú 8 metrov vysoké valy dodnes. Vyslúžilo si prezývku Slovenské Pompeje. Poplach! Toto pomenovanie získalo hradisko Valy preto, že život tu svojho času zanikol veľmi náhle, podobne ako v Pompejach. Tá posledná osudová bitka ukončila život a osídlenie tu na hradisku. Nálezom z Bojnej sa dostalo svetového uznania v podobe hudobného diela Žalmy z Bojnej. Toto hudobné dielo sa odohralo v chráme svätej Praxedy vo Vatikáne. V jednom zo žalmov sa spieva aj o mieri, ktorý ohlasuje zvuk zvonu, ktorý sa našiel priamo na hradisku. Je to zvon toho najstaršieho úlového typu, akých je vlastne v celej Európe zachovaných iba 5. Nové nálezy prinášajú svetlo do tajov minulosti. Mnohé sú ešte stále ukryté pod zemou, iné nenávratne stratené, no jeden z nich tu už čoskoro bude stáť na svojom pôvodnom mieste. Už budúci rok budú môcť návštevníci vidieť modelovú rekonštrukciu
východnej vstupnej brány Hradiska, ktorá bude najväčšou modelovou rekonštrukciou ranostredovekej vstupnej brány v strednej Európe.